Vítajte na našej malej útulnej záhrade, milí fanúšikovia. Ja sa teším, že ste si nás opäť zapli a ste zvedaví na moju tvár a môj hlas. Dnes sme sa s Horhajom rozhodli, že sa budeme riadiť heslom v zdravom tele zdravý puch. Áno, sliela opravdu, je to rybací puch. Viete, byť celebritou a hviezdou je mimoriadne náročné. Človek sa musí starať o seba, o svoje hlasivky, cíti sa osamelý, ale predsa má to aj svoje výhody. Áno, sliela má pravdu, je to náhodná situácia. Tak sme sa rozhodli s Horhajom, že si zašportujeme. Vyhlasujem súťaž. Tu sa začína a tam... No Jožko, pozri to tam, snímaj to tam. Tam je lavička. Tam sa súťaž končí. Kto vyhráva? No predsa ten, kto dobehne prvý. A hneď tomu druhému musí kúpiť drahý kožuch. No nebolo by jednoduchšie kúpiť kožuch a nemusíme behať. Horhaj, vyhral si kontumačne. Beriem to tak, že kožuch už mám. I love you, I love you, I love you. Disciplína číslo 2. Bežíme opäť k lavičke a ten, kto prehráva, musí tomu druhému kúpiť šaty značky Gucci. No a nebolo by jednoduchšie, keby... Ale nič. Si pripravený? Áno. Pripravený. 3, 2, 1, bežím! Počkaj, slina, slina. Toto je veľmi sympatická, útulná izbička. No to je. Dovidenia. Mladý muž, kde tu máte volan? Už ste boli na mojom koncerte naživo? Zaspievam vám. Radšej nie. Dobre. We are the champions.